Čo? Máš? Počkej, teda teraz tak. Si ho najprv. Si ho najprv. Si ho vyššie. No, usmievaj. A jo, určite. Počkaj. Nemám internet. To len zviera tam zle. Siemaj, Murínko, že ma nepočkrádaš? Máš ňu chodiť? Ľudka, hovorím, nebudem sa rozčúvať, pusti toho posla naspäť, nech ho to tiež nepríjemné, teraz teba chytiteľ takto... Ale to je detko. Nehaj ho na pokoji. Teraz papal. Ľudka, Poď. iha, ale vylízal tú onu. Poviem ti príklad, takto teda chytím cez policu, že sa budeš prehnúť, takto sa budem držať. Cez brucho, čo sa to bude ľúbiť. Umyť si ruky a už ho nekúsaj kosúra. No.